Reklamácie. Reklamácie to je práve ten tricky part. Uh, to je jedna z tých veľkých nevýhod toho, uh, toho celého procesu, pretože v podstate je to veľmi komplikované, hlavne teda z časového hľadiska, lebo de facto ten, ten reklamovaný výrobok, ten zákazník musí vrátiť najprv vám, lebo od vás ho kupoval. Hej? Potom vy ho musíte poslať naspäť tomu dropshipperovi, on sa musí vyjadriť, potom výrobok posiela vám, zase vám a zase vy ho posielate zákazníkovi. Čiže to je niečo, čo je akože časovo strašne, strašne náročné. Preto napríklad, keď sa riešia reklamácia, preto napríklad zase lacnejšie produkty, tak je o mnoho ekonomickejšie tomu človeku tie peniaze napríklad hneď vrátiť, hej, lebo keď sa ho pýtate, no tak dobre, my vám ten tovar pošleme, ale dostanete ho za ďalší mesiac, no tak aj, už si predstavte, že ten človek mesiac čakal. A teraz vy mu poviete, že áno, pošlite ten produkt naspäť, to sú dva týždne, a my vám potom pošleme nový produkt a dostanete ho o mesiac, to znamená, že ten človek nemá ten produkt dva mesiac, mesiac, hej? 2,5 mesiaca, hej. To je, to je akože zúfale, to je proste strašné. To znamená, že preto chcete napríklad obchodovať nie s veľmi drahými vecami, lebo ak sa pokazia, tak je pre vás ekonomickejšie vrátiť tie peniaze a zapísať si nejakú stratu, než proste riešiť komplikovaný reklamačný proces. A preto, a to som hovoril na začiatku, nechcete predávať elektroniku, komplikované, komplexné veci, ktoré sa môžu pokaziť. Hej? Keď sme, my sme predávali tie whisky stones. To je bolo 6 žulových kamienkoch v takom zamatovom sáčiku, ktoré boli v peknej drevenej gravírovanej kravičke. Tam sa nemá čo pokaziť. Aj tam nemá ten človek čo reklamovať. Čiže v tomto prípade 0-0 reklamácií. Takže potom treba aj vyberať taký ten produkt, aby si si položil otázku, dobre, keď bude, je tam riziko, že sa to bude reklamovať? Keď nie, tak ako vy idete do toho.